Vítam všetkých, ktorí sa nám prihlásili v celkom hojnom počte na náš webinár. Hneď na začiatku, moje meno je Iveta Tunegová, som z jazykovej školy iCan, s niektorými sa poznám, s niektorými sa nepoznám, tak sa zoznámim. A hneď na začiatok poviem technické veci, že teraz som sa pred minútou presunula na počítač s ruskou klávesnicou, lebo z môjho nejako sa to nedalo otvoriť, takže možno budem mať nejaké problémy, ale mám tu technickú podporu. A druhá vec, chcela by som povedať, že budeme robiť video, nahrávať. A to z toho dôvodu, že radi by sme poslali toto video aj do zámoria, kvôli časovému posunu sa nemohli pripojiť. Takže ak by niekto chcel dávať otázky a nechce, aby bol videný, tak si potom prosím vypnite kameru. Takže ešte raz vás vítam na našom webinári. Jeho cieľom je oboznámiť vás vlastne s tým, čo sme spracovali v rámci projektu Erasmus+, nášho druhého projektu, na ktorom sme spolupracovali s Národným inštitútom vzdelávania a mládeže ako slovenským partnerom a 3 zahraničnými partnermi, vzdelávacími centrami, a to Petit Slavík, ktorý je aj spoluorganizátorom tohto webinára, ďalej z vzdelávacím centrom z Dublinu a z Czech and Slovak Club z Birminghamu. Myslíme si, že to, čo sme vytvorili, by bolo dobré a nerobili sme to len kvôli nám, ale robili sme to kvôli širokej odbornej verejnosti, takže rada by som vám teraz v stručnosti odprezentovala tie výsledky. Môžeme tu novú prezentáciu? Áno. Rada by som odprezentovala na úvod výsledky, čo sme vytvorili. Potom by som dala slovo pani Betke Dalabourie z Petit Slavík, ktorá vám povie k tomu pár slov ako spoluautorka tohto webinára. Potom dostanú slovo dve odborníčky, ktoré sa spolupodielali na tvorbe týchto výstupov a na záver niečo z testovania, nejaké ukážky a otázky. Takže aby sme išli na to rýchlo, názov toho nášho projektu vidíte, nebudem ho teda čítať. A odpichla by som sa od nášho predchádzajúceho projektu, ale o tom nebudem hovoriť, len myslím, že skoro všetci poznáte tieto naše učebnice, ktoré sme vytvorili v prvom projekte a v tom druhom sme sa zamerali len na túto učebnicu AHA Slovenčina a učebnicu a pracovný zošit pre predškolákov Svet okolo nás po slovensky, ktoré sme pokladali a pokladáme za také nosné pre predškolákov a môžem potom týmto, hej, pre predškolákov a učebnica AHA Slovenčina pre žiakov 1., 2. stupňa základnej školy, alebo do tých 15 rokov. No a prax nám ukázala, že veľa učiteľov nám hovorilo, že bolo by fajn, keby ste aj nejaký metodický materiál k tomu spracovali, pretože by sme sa v tom lepšie vedeli orientovať. Z toho dôvodu sme sa teda pustili v druhom projekte a učebnici AHA Slovenčina sme spracovali metodickú príručku. Vyzerá asi takto, ako vidíte na tomto slajde. Je rozdelená, veľmi stručne poviem, pretože ďalšia prezentácia bude vlastne spoluautorky aj učebnice. Tu nám píšu, že nás nepočujú. Betka, vy počujete? Áno, počujeme. Tak asi problém bude niekde inde, neviem. Ak nás niekto ešte nepočuje, mám tu 2 komenty, že nás nepočujú, ale my máme asi všetko v poriadku z našej strany, keďže počujú aj v Paríži, neviem. Áno. No, teda by som pokračovala, ak teda môže niekto potvrdiť, že nás počuje. Aha, v Chorvátsku počujú, no tak v Rumunsku tiež počujú, tak aj v Kanade počujú. Super, takže asi problém bude na tej druhej strane. Takže pokračujem. Táto metodická príručka presne kopíruje tú učebnicu, je vlastne rozdelená do
do 9 kapitol tým, že... Či sa mi to nedá? Počkajte, skúsim takto. Áno, asi taký je vizuál tej príručky a ak by sa to dalo ešte trošku posunúť. Ospravedlňujem sa, ale keďže nie som na svojom počítači, tak trošku to bude také nie úplne profesionálne asi. No, čiže by som povedala, že každé jedno cvičenie je popísané, ako sa k nemu má z toho metodického hľadiska asi pristupovať, čo sa ním sleduje, aké jazykové javy sa tam riešia, aká slovná zásoba sa rozvíja a tak ďalej. Táto metodická príručka je online dostupná, čiže je spracovaná a každý si ju môže vidieť a nájsť na našej stránke. Ja som tu dala linky, ale neviem, či ich dobre vidíte. Toto akože celé sa nedá nejako, aby to bolo vidieť. Nachádza sa na stránke www.slokia.sk, metodické _materiály.sk, tam nájdete celú tú príručku a je rozdelená podľa jednotlivých kapitol. Čiže je ich 9 a tá 10. Je venovaná správnemu nácviku výslovnosti, čiže obsahuje aj nahrávky, 111 cvičení zameraných na nácvik výslovnosti, k tomu vám bližšie povie pani Uličná a vyzerá to asi takto. Tam by som chcela povedať, je to možno pre niekoho trošku neprehľadné, že keď pôjdete na našu stránku www.slokia.sk do časti učebnice a teda metodické materiály, príručky, tak viete si rozkliknúť každú jednu časť, že úvod, lekcia 1, 2 a tak ďalej. Keď chcete nahrávky, tak ortoepia, ortografia, rozkliknete a otvorí sa vám sada cvičení a nahrávky k jednotlivým cvičeniam. Tam by som chcela, jednoducho si to prehráte, kliknete, je to cez YouTube nahraté veľmi, veľmi zrozumiteľne, jednoducho. Chcela by som ešte upozorniť, že keď si rozklikávate jednotlivé lekcie, tak každú lekciu si prelistujete tak, že sa pohybujete šípkami napravo a naľavo obrazovky, čiže nerolujete dole, ale napravo, naľavo prejdete celú lekciu, tam vám to skončí, idete na ďalšiu lekciu. Čiže asi takýmto spôsobom postupujete. Toľko k tejto metodickej príručke, lebo ešte viac vám bude hovoriť k tomu pani Uličná. Teraz by som len stručne spomenula ďalšiu metodickú príručku, ktorú sme spracovali, a to teda k tomu pracovnému zošitu pre malé detičky predškolácké Svet okolo nás po slovensky. Túto príručku nájdete tiež na našej stránke v online verzii. Na tom istom linku hneď sú vedľa seba zoradené, veľmi jednoducho sa k tomu viete dostať. Keďže toto je obsahovo menšia, je to len pracovný zošit, tak to nemáme podelené na jednotlivé lekcie, ale vlastne ide o to, že je tak ako učebnica alebo pracovný zošit rozdelený na 5 lekcií, aj táto príručka. V každej tej časti pani autorka, pani Hiršnerová uviedla, čo je cieľom lekcie, aký jav si osvojujete, aká je charakteristika toho osvojovaného javu a metodické komentáre k slovným zásobám plus aká slovná zásoba sa rozvíja. Čiže vyzerá to asi takto a vidíte, dúfam, že vy vidíte celý ten link, na ktorý sa viete prekliknúť, keď si chcete tú metodickú príručku, keď chcete s ňou pracovať. Okrem týchto metodických materiálov náš partner Nivam vytvoril aj ďalší doplnkový učebný materiál, ktorý bol testovaný v týchto vzdelávacích centrách, ktoré som spomenula na úvod, a to obrázkové karty, o ktorých nám bližšie bude hovoriť v ďalšej časti pani Píšová z Nivam. A ja len toľko poviem, že tieto obrázkové karty sa skladajú vlastne z 3 častí, čiže metodickej príručky, ako s nimi pracovať, sady pre učiteľa a sady pre žiaka. Nebudem zasahovať do toho, čo bude hovoriť pani Píšová, ona všetko k tomu povie, ale ja by som len z tej technickej stránky povedala toľko, že kde karty nájdem, no tak
Tu myslím, že je dôležité pre prácu s tými kartami mať ich fyzicky vytlačené v tej dobrej kvalite, v tých správnych farbách. Takže my sme aj z projektu dali vytlačiť, ale viete, ako to je z projektu, takže vyšlo nám na 490 kusov, ktoré bezplatne vlastne vieme rozdať, idú do škôl na Slovensku, čo zabezpečuje NIVAM, tam, kde majú najväčší počet detí cudzincov alebo ukrajinských detí a menšiu časť máme k dispozícii my, aj Ken. Keď máte záujem, môžete písať, ale teda míňajú sa a potom budeme robiť dotlač, ktorá bude už možné potom si zakúpiť tieto karty. Kde ich nájdete? Vidíte linky tiež na stránke Slokia, keď idete na stránku školy, alebo na stránke NIVAM vidíte ten dlhší link, kde sa viete k týmto kartám dostať. Nebudem viac o tom hovoriť, pretože o tom bude hovoriť moja kolegyňa pani Pišová bližšie. No a keď máte k dispozícii kvalitné učebnice, čo my myslíme, že kvalitné sú, máme odozvy, že kvalitné sú, tak teraz už máte k dispozícii aj tie metodické príručky a ešte boli také otázky, častokrát sa učitelia pýtali, že ako si mám nastaviť ten kurz, čo sa týka rozsahu, jedna kapitola, ako dlho asi by som ju mala so žiakmi priberať. Samozrejme, že je to individuálne, ale my sme v rámci projektu spracovali vlastne také metodické odporúčania a určili sme učebný plán, učebné osnovy, ten vzdelávací a výkonový štandard, ktorý má po jednotlivých kapitolách to dieťa ovládať a spracovali sme to pre 3 rôzne typy kurzov. Tento, ktorý vidíte a viete si ho nájsť na tom linku, takisto je dostupný v časti na Sloky a v časti metodické odporúčania. Je určený hlavne jazykovým školám, ktoré robia vlastne intenzívne alebo polointenzívne kurzy slovenského jazyka. NIVAM urobil takéto odporúčania a je naviazaný, ten náš je naviazaný vlastne na tú učebnicu AHA Slovenčina. NIVAM sa zameral všeobecnejšie a metodické odporúčania vlastne spracovali pre základný rozširujúci kurz slovenského jazyka pre deti cudzincov alebo aj pre ukrajinské deti tu na Slovensku a nie je zameraný len na AHA Slovenčinu, ale všeobecnejšie. No a možno teda myslím, že určite pani Betka povie aj niečo k tomu metodickým odporúčaniam a učebnému plánu, ktorý spracovali oni, vzdelávacie centra a ten je určený práve, myslím, že veľa je vás tu pripojených zo zahraničia, aj zo zámoria, aj z Európy, takže vy vyučujete v tých víkendových školách a keď máte našu učebnicu, už máte aj metodiku a už budete mať aj ten učebný plán, ktorý vám spracovali kolegovia. U nás ho nájdete tiež na tomto linku, ale ešte teraz všetky sú tam, ale tento sme stiahli, lebo ešte sme menili niektoré obrázky, sme chceli, aby boli kvalitnejšie, ale to je otázka dní, kedy tam teda bude pridaný v tej lepšej kvalite. Možno do nedele to už tam nájdete na našej stránke a verím, že aj na stránke centier, ktoré sa na tom podielali. Takže ja dám k tomu slovo viac pani Betke. Na záver by som len zhrnula. Všetky linky som tu vlastne dala tak prehľadne, aby ste videli. Učebnice môžete zakupovať, keď máte záujem cez tento link, kde si vypíšete taký vlastne formulár a ďalej s vami budú naši partneri komunikovať, ak máte záujem o ktorúkoľvek z týchto ponúkaných učebníc, aj iných, ktoré sme v tom prvom projekte urobili a tým sa teraz až tak nevenujeme. Metodické príručky, ako hovorím, bezplatne na týchto linkoch, obrázkové karty taktiež, bezplatne, keď si chcete vytlačiť, ale odporúčame teda tú tlačenú verziu, keď sa na vás ujde a keď nie, tak potom čakať na tú dotlač. Chcela by som ešte informovať za našu školu, na tomto poslednom linku nájdete vlastne online kurzy slovenčiny pre deti, pre rôzne vekové úrovne a rôzny časová dotácia. Môžete si pozrieť našu stránku. My túto moju prezentáciu zavesíme tiež na Slokiu, aby ste tam mali k dispozícii tieto linky.
Predtým, ako dám slovo ešte pani Betke, by som na záver len spomenula, že sme spracovali, možno poznáte aj náš prekladový slovník, teda to spracovali naši partneri Nivam. My sme to len graficky dotvárali a už má 10 jazykových mutácií, čiže ak je tu niekto, kto, kto vlastne potrebuje slovensko-nemecky, slovensko-francúzsky, slovensko-korejsky alebo slovensko-španielsky, tento viete nájsť na týchto linkoch, ktoré vidíte, či už na Slokiu, to je, keď pôjdete cez Icon alebo cez Nivam, tak vlastne na tom dlhšom linku. Tieto sú len v online verzii, tieto dorobené z druhého projektu, ale potom sú ešte aj k dispozícii tlačené, a to verzia ruská, ukrajinská, anglická, maďarská, srbská. A z mojej strany všetko. Ďakujem zatiaľ za pozornosť a teraz by som dala slovo pani Betke z Paríža, ktorá by vám pár slov povedala a potom by sme išli podľa programu pani Ulička. Ďakujem pani Tunegová. Tak ja vo všeobecnosti len poviem teda ešte raz na úvod vás srdečne pozdravujem z Paríža. Tak ako pani Tunegová už povedala, volám sa Alžbeta de la Bouvry a som zakladateľkou a riaditeľkou Slovenského vzdelávacieho centra vo Francúzsku, konkrétne v Paríži, Petit Slávik. Naše centrum má už viac ako 15-ročnú tradíciu, no a tak ako aj vo ostatných zahraničných centrách, len pre informáciu, máme detičky, ktoré vyrastajú, alebo teda ktoré pochádzajú z dvojazyčného prostredia. V našom prípade je to logicky francúzsko-slovenského prostredia, no, kde vlastne ten dominantný jazyk, ktorý prevláda, je vlastne francúzština. My vlastne sa trápime naozaj s tou slovenčinou, alebo nám veľmi záleží. Pripomínam, že naozaj dominantný jazyk sa vníma jazyk, ktorý nemusí byť prvým jazykom, ale vlastne je to jazyk, ktorý deti najčastejšie používajú v komunikácii. Naše deti sú špecifické. Podľa vlastne platného zákona Slovenskej republiky sú tieto naše deti pre informáciu považované ako deti cudzincov. No a určite mi dáte za pravdu, že práca s týmito našimi deťmi v zahraničných centrách si vyžaduje špecifický prístup. Špecifický prístup, ktorý je založený na práci so špecifickými didaktickými pomôckami. Neviem ako vy s vašimi skúsenosťami, ale vlastne tieto špecifické didaktické materiály do určitej doby neexistovali a preto sme boli veľmi potešení myšlienke vzniku projektu nášho hlavného partnera IKEN, jazykovej školy IKEN. Takže takéto materiály sa nám podarilo vyrobiť, tak ako pani Ptunegová spomínala, najprv vlastne to boli učebnice, učebné pomôcky a neskôr aj tieto didaktické materiály, ktoré sú pomôcky zase pre učiteľov alebo teda pre používateľov týchto učebníc. Do tohto projektu sme vstupovali ešte raz ako spolu s dvoma ostatnými centrami, s jazykovým, teda s víkendovým centrom z Anglicka a jedným víkendovým centrom z Írska. No a vlastne našou primárnou úlohou v tomto projekte bola vlastne úloha testovateľov. Čo to vlastne znamená? A znamená to jednoducho to, že vlastne všetky tie materiály, ktoré boli vytvorené odborníkmi, sme testovali v našich podmienkach, v našich týchto zahraničných centrách. Asi len toľko. O tom, ako sa nám darilo a čo sa nám podarilo, tak ja by som vám potom na záver, v záverečnom vstupe ukázala proste reálne, ako to u nás vyzeralo. Teraz ale si prenechám slovo odborníkom, ktorí vlastne sa podieľajú aj na vzniku týchto materiálov. Takže tuším, že